Čaute, je nedeľa večer, tak ako som sľúbil, idem vyžrebovať jedného z vás, ktorý odo mňa získa tréningový plán na mieru spolu s jedálničkom na mieru. Mali ste lajknúť fotku a zazdieľať fotku. Tých lajknutí bolo o niečo menej, bolo ich presne 1138 do tejto chvíle. Ja toto číslo dám do náhodného generátora čísel, ktorý som našiel na internete. Môžeme sa na to aj pozrieť. Toto je on, dal som tam od 0 po 1138, dám si vygenerovať číslo, vygenerovalo mi číslo 705. Ja si toto číslo zapamätám, otvorím si lajky na tej fotke, ten, kto je vlastne v poradí 705, odo mňa toto získava. Idem to vypočítať a uvidíme. Tak už som to pozrel, pre istotu som to aj 3-krát prekontroloval, nech je to správne. A 705 v poradí je Simi Bohacová. Simi, ja ti gratulujem k výhre. Ostatní nezúfajte, každého štvrť roka chystám spraviť takúto zdieľačku pre vás, tak snáď budete mať na budúce šťastie. Simi, gratulujem ti ešte raz, uži si výhru, určite o tom vieš, že si vyhrala, lebo som ti písal aj správu. Tak sa ostatní majte, pekný večer.